Jeseň je dar. Zúročí celoročnú námahu a v živote prinesie múdrosť, pokoj a vyrovnanejší pohľad na svet. Jeseň vytvára umelecké diela, ktoré sú ako krásna paleta. Takýmto krásnym umeleckým dielom je aj človek svojej jeseni. Tvaroval a formoval ho majster život skúškami, radosťami, ale aj problémami a starosťami. A v jesenom mesiaci október, ktorý je venovaný našim starším spoluobčanom, každoročne pripravujeme slávnostné popoludnie. Na podujatí sme si pripomenuli aj významné jubileum. Pred 60 rokmi, citujem z obecnej kroniky, rok 1959 priniesol nové úspechy. 25. októbra obec prežívala jednu z veľkých a radostných slávností – otvorenie nového kultúrneho domu. Otvorenie stánku kultúry, po ktorej tak túžobne sa dovolávali občania, sa uskutočnilo v nedeľu 25. októbra 1959. Slávnostný prejav predniesol podpredseda okresného národného výboru z Liptovského Hrádku Julius Bonner. Prestrihnutím pásky prúd občanov vstúpil do nového kultúrneho domu, v ktorom odzneli referáty jednotlivých zástupcov krajského národného výboru. Toľko sa píše o otvorení kultúrneho domu v obecnej kronike. Odtedy budova prešla niekoľkými rekonštrukciami, no sme radi, že máme v Štrbe takýto kultúrny stánok, kde sa môžeme stretávať pri rôznych kultúrnych podujatiach. Takým je aj podujatie Mesiac úcty k starším, ktoré sa konalo s názvom Jeseň je dar v nedeľu 27. októbra. S prianím dobrého zdravia, šťastia, spokojnosti a radosti v kruhu svojich najbližších sa prihovorila zástupkyňa starostu inžinierka Dagmar Vincová. Vážené dámy, vážení páni, milí naši spornarodení, keď sa pominú letné dni a z nenazdajky príde mesiac október, pozeráme okolo seba čudujúca, ako každý rok, ako ten čas rýchlo letí. A slova úcty vyslovil vo svojom pozdrave za obe cirkvi kňaz evanjelickej cirkvi Stanislav Baloc. Tak vy naši starky, vy, ktorí ste skôr narodení, tak chcem vás všetkých srdečne pozdraviť za seba, za evanjelickú cirkev, ale keďže aj pán farár rímskokatolický nie je prítomný, tak vlastne mám poslanie teda pozdraviť vás aj za rímskokatolickú cirkev. Prítomní rodičia, starí i prastarí rodičia pookriali pri programe detí materskej školy, základnej umeleckej školy, základnej školy i detského folklórneho súboru Štrbianček. Za ozvučenie podujatia ďakujeme základnej umeleckej škole. Krátky prierez podujatia ponúkame aj vám. Detko, babka, vezli veľkú kapustičku, išli kozy na vozičku,
opatruj našu babičku, opatruj nám našu starku. Koľko z nich má vločiek, toľko pozná starka naša krásnych rozprávočiek. Nech vám dá Pán zdravia a mnoho sily, aby ste radosne a dlho žili. Lásky, za nežnosť rúk hladiace naše vlásky, za lásku, spravodlivosť a dobrotu. Ďakujem vám aj za vašu obetu a ochotu. Za úsmev, ktorý vždy pre nás máte, za všetko dobré, čo zo srdca rozdávate, za super jedlo, koláče, buchty s makom, orechovníky, plné pekáče,
za pobyt na dvore, modlitby v kostole, za krásne spoločné prázdniny, ktoré sme s vami strávili celé hodiny. Vysoký vek tají múdrosť života, bielučký vlas skrýva dávne starosti. Útrapy do tváre vpísal čas. Len srdce je ešte mladé a dobré, štedro rozdáva lásku a neradno o priazeň žobre. Takí sú naši starí otcovia a staré mami, ktorým ešte raz úprimne blahoželáme a prajeme peknú jeseň života.